Teraz už nemusíte nosiť príklepovú vrtačku, keď idete von na inštaláciu. Všetko, čo potrebujete, je rýchlovrtačka so 4 čepeľami z karbidu wolframu v kombinácii s elektrickou vrtačkou. 6 mm je na vrtanie otvorov na montáž záclon a sprchových hlavíc, 8 mm na kúpeľňové armatúry, 10 mm na držiaky televízora a 12 mm na držiaky klimatizácie. Kľúčom je, že vytvára hladké, neprerušované otvory bez poškodenia steny. Toto je rýchlovrtačka so 4 čepeľami z karbidu wolframu. Medzi jej vlastnosti patrí zosilnená zliatina karbidu wolframu a excentrický uhlový dizajn hlavy. Vrtanie je rýchle a bez námahy, ľahko preniká aj do hrubých oceľových plechov. Dokáže preniknúť aj do veľmi tvrdých oceľových plechov. Čepeľ zo zliatiny sa neodštiepi ani neopotrebuje. Ľahko vrta otvory do nehrdzavejúcej ocele. Dokáže preniknúť aj do vysokotvrdej žuly. Vrtanie obyčajného zrkadlového skla nepoškodí povrch. Vrtanie otvorov do mramoru je hračka. Možné je dokonca aj vrtanie cez betónové steny. Profesionálni inštalatéri, ktorí často vrtajú, by si mali kúpiť jednu na domáce použitie.